Príjemný letný podvečer všetkým vám, tipujúcim číselnú lotériu Keno 10. Je tu opäť koniec jedného pracovného týždňa. Ja verím, že bol pre vás úspešný a zároveň dúfam, že bude pre vás úspešné aj dnešné žrebovanie 20 výherných čísel. Dnes máme stavkový deň 8. augusta 1997 a na priebehu žrebovania sa zúčastnia pracovníci štátneho dozoru a pracovníci akciovej spoločnosti Tipos, ktorí všetko skontrolovali. No už my sme teda pripravení k tomu, aby sme zapli žrebovacie zariadenie a začali žrebovať. Ja vám všetkým prajem veľa šťastia. Číslo 60. Číslo 5. Dvadsať jeden. Dva. Päťdesiat dva. Sedemdesiat päť. Tridsať. Sedem. Trinásť. Šesťdesiat jeden. Sedemdesiat deväť. Osem. Sedemdesiat jeden. Sedemdesiat tri. Päťdesiat deväť. Šesťdesiat štyri. Šesťdesiat šesť. Sedemdesiat dva. Predposledné číslo je číslo 80. A posledné číslo je číslo 6. 20 vyžrebovaných čísel sme dnes vyžrebovali, no ale nás teraz čaká ešte krátka rekapitulácia, takže poďme si pozrieť najskôr prvú desiatku. Tam boli vyžrebované tieto čísla 60, 5, 21, 2, 52, 75, 30, 7, 13 a číslo 61. No a ešte si spoločne pozrime aj druhú desiatku. Tam boli vyžrebované tieto čísla 79, 8, 71, 73,
59, 64, 66, 72, 80 a posledné číslo bolo 6. Ak ste sa stali výhercom, my vám srdečne blahoželáme. Nezabudnite, že tipovať môžete ešte zajtra, posledný deň v tomto týždni. Dovtedy, dovidenia.